Ahoj, ja som Patrik, váš realiťák a toto je dizajnový, krásny rodinný dom v Michalovciach na Topolianskej ulici. Vitajte! Prízemie tvorí veľkorysý open space priestor prepojený s kuchyňou, ktorá je veľká. Všetky spotrebiče sú tu už stavané, takže nič nemusíš dorábať. Je tu špajs a vyzerá takto. Z obývačky je hneď vstup na krytú terasu, ktorá ponúka výhľady na vašu záhradu. Dominantným prvkom priestoru sú tieto štýlové drevené lamely. Z obývačky pokračujeme do nočnej časti domu, kde po ľavej strane máme samostatnú kúpeľňu a priestrannú izbu s výhľadom a vstupom do záhrady. A po pravej strane je ešte vstup na terasu. Cez schodisko pokračujeme na druhé nadzemné podlažie, ktoré má 3 samostatné spálne, samostatnú toaletu a kúpeľňu. Po ľavej strane je táto hlavná manželská izba, ktorá má ďalší samostatný šatník. Záhrada s výmerou 1500 m2 má terasu, dospelú výsadbu okrasných drevín, 3 parkovacie miesta a zmestí sa ti tu ešte trampolína a bazén. Čo viac potrebuješ? A k ďalším štandardom domu patrí Loxon, inteligentná domácnosť s ovládaním cez mobilnú aplikáciu, alarm, kamerový systém, kvalitné dátové rozvody, podlahové vykurovanie s radiátormi. Takže majte sa fajn a vidíme sa na prehliadke.